Stretli si sa tu tí najlepší zo slovenských škôl a je úžasné už vo vašom veku byť vzorom pre ostatných a ja sa veľmi teším, že to aj vy takto cítite a poznali ste, čo to šport znamená. Je to ďaleko lepšie, je to zábavnejšie a je to aj väčšie víťazstvo, keď porazíte svojho športového supera, ako keď je to iba počítačová figurka. Takže prajem vám, aby sa vám v športe naďalej darilo. Takže všetko dobré prajem vám, vašim kamarátom a ešte raz veľká vďaka všetkým, ktorí vás podporujú. Ďakujem. Allianz je hrdým partnerom olympijského a paralympijského hnutia. Rovnako aj my v Allianzi veľmi radi športujeme a sme radi, že sa šport a pohyb páči aj slovenským deťom. Pohyb je totižto dôležitý nielen pre vaše fyzické zdravie, ale takisto pre mentálne zdravie. Keď sa budeme dostatočne hýbať, budeme všetci v oveľa väčšej pohode.